Milí priatelia, sledujete 20 minútovku. Moje meno je Marian Kapusta a budem vás prevádzať na sledovných 20 minút. Dnešná relácia bude pokračovaním toho, čo sme tu nedávno mali. Bude pokračovaním príbehu Petra Gamonsa. Minule sme sa rozprávali o tom, aký mal príbehy so svojím začiatkom kresťanského života. Povedal nám aj niečo o tom, ako on vníma osobu Ježiša Krista. A začali sme sa rozprávať o jeho politickej kampanii, o tom, že kandidoval na starostu mesta Londýn. Ja som veľmi potešený, že, že Peter nám obetoval svoj čas a že dneska s nami bude. Ja len pripomínam, že všetky naše relácie si môžete pozrieť na našej stránke 20minutovka.sk, môžete ich pozrieť na našich podcastoch, na našich sociálnych sieťach. Sme veľmi radi, že zdieľate tieto relácie a na náš mail infozavinaš20minutovka.sk nám posielate všetko, čo vás zaujíma, alebo šírite naše videá. Ešte raz vám ďakujeme za šírenie týchto videí. A ideme teda po mojej pravici, sedí môj host, doktor Peter Gamos. Peter, pokračujeme tam, kde sme minule skončili. Povedz nám, čo pre teba znamenalo tých 87 tisíc hlasov, ktoré si dostal vo voľbách na starostu mesta Londýn. 87 tisíc hlasov hovorí, že títo ľudia They only saw me on television for a few minutes. Ma videli v televízii na pár minút. But they trusted me. Ale dôverovali mi. They that I would be a good mayor for the London. Verili, že by som bol dobrým starostom Londýna. Actually, it was people voted for me. Vlastne volilo ma až 110 tisíc ľudí. Because we also have the London, uh, the, the London Assembly. Pretože máme aj taký londýnsky zástup, And another 27,000 voted for me for the London Assembly. So in all, it was more than 110,000 people voted for me, which is amazing. Pre mňa vol, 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 a so, to we'll užasné. find out. Maybe, si maybe some of them will watch my videos. V budúcnosti možno niektorí z nich budú pozerať moje video. Možno niektorí z nich budú pozerať práve toto video. A ľudia boli healer. pretože články v novinách ma nazývali uzdraviteľom viery. I hate that term because I'm not a, a healer, Jesus is a, a healer. I just believe in the power of prayer. Ale Ježíšia, ja moc but it's still, if it makes people start searching, ale do, uh, to, hľadať, they, they can meet with the Lord. I was not raised in a religious home, ja and I came to faith in Christ. A k v Christa, After hearing about healing. Tom, počul o uzdravení. I heard of a vicar, a church of England priest. A po, a o jednom cikli, who was praying po, for people modlil and they were being healed. And that's what made me start searching for God. A mne, že snažil Boha. And so who knows how God will use this. Boh vie, ako si toto použije. Otvorili sa ti dvere pri kázaní Evanília skrze kandidatúru? No. O, nie. Uh, I didn't try. Moc som to neskúšal. Because I, I wanted people to realize that see the man. Pretože chcel som, aby ľudia si uvedomili, že muž. That I was the they for že som bol mužom, ktorý oni potrebovali. Pre running to be pastor of London. I was running to be mayor of London. Som, som and so actually Londýna. my emphasis was more on the fact that I would be a mayor for every Londoner. Bolo, for Muslims, pre mostom, for atheists. Pre that I was not pushing faith on people. And I never have done that. People have to ask me. Sa musia because the Bible says don't throw your pearls before pigs. Hovorí, že what we have is treasure. To, čo my máme, and je so I'm not, I'm not a kind of person who pushes it down people's throat. Ja nie som človekom, ktorý by to ľuďom do and so I didn't really have much opportunity. I was interviewed on a few Christian television stations. nemal som moc tých príležitostí, aj keď som bol, uh, in, uh, uh, boli so mnou rozhovory na rôznych kresťanských televíziách. I visited some churches, big churches. A taktiež som navštívil niektoré veľké cirkvy. And I never asked them to vote for me. A nikdy som sa ich nepýtal, aby volili I asked pre mňa. for me. Ale modlil, uh, uh, spýtal som sa, sure many of them did vote for me. aby sa modlili za mňa a mnoho z nich aj volilo. Uh, but one of the pastors, a jedný, jedným z pastorov, an old man, taký starší muž. He told the people, povedal ľuďom, don't vote Nevol uh, nejakú politickú stranu. voľ človeka, muža alebo ženu, komu dokážeš dôverovať. A čo si myslíš o kresťanstve a politike? Dá sa to spojiť? Áno, myslím si, že môžeš a myslím si, že aj je to potrebné. And if we don't do it, it's gonna become increasingly difficult. A ak to neurobíme, tak bude to o mnoho ťažšie. Because there are people who have an agenda. Pretože sú ľudia, ktorí majú takú agendu. they're trying to force on communities ktorú sa snažia vtlačiť komunitám. To make think the way they think. Snažia sa, aby ľudia rozmýšľali tak, ako oni rozmýšľali. A ak sa kresťania nepostavia and hold on to their rights, a nezačnú, nedržia svoje práva, their rights to believe, ich práva na vieru, their rights to freedom of speech, ich práva na slobodu slova, right to, uh, freedom of faith, ich uh, práva, slobody, viery, vieru, znamenia, tak to stratia. We are losing it in, in, in Britain. A strácame to pomaly v Británii. Už teraz v Anglicku nemôžu uh, církvi dávať názvy uh, biblických veršov na, na dverách. The na... The are not to in nemôžu medzi ľuďmi spomenúť zázraky. and, and uh, people who talk about traditional marriage. between a man and woman, are now being arrested and face imprisonment. A and so we need to stand up. A my not, not to condemn people who have different beliefs. nie aby sme urazili uh, ľudí ktorí majú iné iné vierovýznanie, the is, Ale problémom je the who claim for že ľudia ktorí hovoria o tolerancii are the most sú najviac intolerantnými. a the a sú najväčšími takými šikanátormi. Ľudí, ktorí s nimi nesúhlasia. A tak áno, potrebujeme kresťanov. Said to me, a niekto mi hovoril, in že kresťania nemajú byť zapojení v politike. To me that is a pre mňa je toto ignoráciou. Look at the Bible. Pozri sa do Daniel. brúne. Daniel. David. David. Solomon. Šalamún. Joseph, Joseph. He saved the nation. And, and, and then you go through the kings of Israel. A potom, keď si Israel either suffered or prospered. Israel trpel, prosperoval. Depending on the kings they had. Podľa toho, akého kráľa mali. And so you cannot separate God and politics. A teda Boha a politiku. You can't, if you, you know, this is religion, this is God. That's not what we believe. Christians need to be at the heart of every influential power. Kresťania potrebujú byť súčasťou každej, každej tej výkonnej moci. Education. Taktiež vo vzdelávaní. Politics, v politike. Uh, medicine. v medicíne. The, the, the Marxists, Marxisti. They target universities. Oni sa zameriavajú na univerzity. brainwash university students. Aby vymývali mozgy týmto študentom. That's how these uh, uh, evil powers zlé and I use that of Marxism si to aj o That's how they take over nations because they get into the schools sa do škôl. into the universities do and then they they influence the thinking A tak oni, uh, of young people and Christians often miss out A kresťania toto nerobia. So yes, politics. Takže áno, politika. Zdieľavanie. Christians have to be at the front of it. Ľudia, kresťania musia byť na čele v tom. And let me say most people. A poviem vám, mno, mnohí. Immediately become the president of Slovakia. Večina ľudí sa nestane hneď prezidentom Slovenskej republiky. We need people in local authority. My potrebujeme ľudí v miestnych, uh, v miestnom zastupiteľstve. I know nothing about Slovakian politics. But local politike, councils, ale you need to have people standing mať, ľudí, aby tam boli, as candidates aby kandidovali, to have some measure of control over the local area. Aby mali mieru kontroly v Even things like park, car parks. Dokonca aj čo sa týka parkovania. You know, I, I was standing out, my whole campaign was fighting for poor families. Celá moja kampaň bola postavená na ochrane chudobných rodín. Ktorí boli diskriminovaní. My whole campaign was fighting for ordinary, hard -working and poorer families. Moja kampaň bola uh, zameraná na chudobné rodiny a veľmi pracovité rodiny. And so I can lift my head high. A môžem tu sedieť s hlavou spriamenou. I didn't win, Nevyhral som. But I fought for ordinary people. Ale Bojoval som za obyčajných ľudí. Number po druhé, nie každý uh, kresťanský líder to win. ktorý kandiduje, kandiduje na to, aby vyhral. I'll give you an example. Many years in America. pár rokov dozadu v Amerike Pat Robertson ran for president. Pat Roberts kandidoval za prezidenta.

nemôžu obviňovať Boha. Za to, že krajina sa stane God Pretože Boh povie, že vy ste si vybrali toho lídra. Že spravodlivosť pozdvihuje národ. a keď si ľudia zvolia zlého lídra. Stanú sa zlé veci. God. is never to blame. Ale preto nemôžeš obviňovať Boha. For so what happens in our nation. But life is about choices. And the choices we make determine our destiny. A, and I, I hate to think what will happen to London. A bojím sa čo sa stane s I hate the plans of the man who won. Nemám rád tie plány, ktoré má človek, ktorý vyhral. Because it's, uh, I think it's wrong. Myslím si, že je to zlé. And not, not not fair on poor families. A nie je to fair voči týmto chudobným rodinám? He has this thing called congestion charge. A má tieto congestion charge? And you have uh. ultra low zones. A, uh Ultra low emission zones, ULEZ. A má ULEZ, čo je také Uh, bez Which means if you can't afford an electric car, aut, znamená, si you have to pay auta, £25 pound a day fine. Musíš daň 25, uh, libier denne. To me, this is terrible. A pre mňa je to it's zle, a tax on poor families. Je to daň na and I was the only person fighting against this. A ja som bol jediný, ktorý proti because I'm the only one, as far as I can see, that really cares about poor families. Jediný, čo, čo som si všimol, som sa I thought about uh, um, the founder of the Salvation Army. Uh, uh, William Booth. Bootha, he was a preacher, kazateľ, but he saw the poverty ale of the people. Ľudí. And so he started this organization a tak to help the poor, aby to help alcoholics, to help. Aby and so true faith a should always lead to social action. potrebuje viesť k sociálnym akciám And so, činom. I hope that there will be some within Milost. A verím, že niekto v milosti the movement who, hnutí, who will catch a vision bude, že chytí túto víziu, z tohto, čo som say, let's be an on A povie, že poďme ovplyvňovať spoločnosť. and I'm speaking to somebody now. A teraz niekomu konkrétne rozprávam. Your involvement. Tvoje zapojenie. In politics. V politike. the thing which gives the church freedom to continue preaching. Môže byť vecou, ktorá dá církvi slobodu v kázaní. Because Christians don't stand. Pretože ak sa kresťania nepostaví. The non-Christians will stand. Tak najpodivnejší, najohavnejší nekresťania. And one day we may find. A niekedy my môžeme byť We are silenced. A zistiť, že sme and that is happening in Britain. 71-year-old preacher 71 arrested bol zatknutý, because he preached what he believed. Kázal o tom, čo veril. And so it's very important. it's important, important for Slovakia. Je to pre and Slovensku. it's important at this time A je to dôležité, v tento čas, uh, that you're getting quick. You know, uh, I tell, uh, young people, ľuďom, don't wait till you're my age to get involved. Nečakaj, kým budeš veku, aby si you sa can zapojil. start in the local authorities and then you can become popular because you fight for môžeš the local people. Začať v a sa za to, že dobre and then you can run for a greater office. A potom môžeš Peter, veľmi dobre sa to počúva. Veľa otázok mi ešte napadá, ktoré už som sa mohol pýtať. Je to veľmi príjemný čas strávený. Viac sa do našej relácie nedostalo. Prosím ťa, našim spoločným cieľom je, aby sme zasievali Bože kráľovstvo do ľudí. Vieš sa pomodliť modlibu spasenia s divákmi, ktorí nás pozerajú. To je najdôležitejšou vecou. We do in this life, čokoľvek robíme v tomto živote, Skončí, because nobody's going to live forever and so the most important thing a is to have a relationship with jesus je so that we will live forever tak, In eternity. and so if somebody's watching now a teraz sleduje, and you've never given your life to jesus a si Ježišovi, that's the start of a whole new adventure to so just pray this prayer now Modli sa teraz. Say, Jesus, a povedz, Ježiš, I'm ready to start a new adventure. Som nové I give my life to you. Dám ti svoj život. You have plans Máš plány for my life. Pre môj život. Use me for your glory. Ma na svoju slávu. Cleanse me from all my sins. Mi moje and use me. A ma. Fill me with your Holy Spirit. Naplň ma svojim svetým duchom. Thank you, you died for me. Ďakujem ti, že si za mňa zomrel. Zobral si trest za moje hriechy. I you now. A teraz ťa príjmam. In Jesus name. Menej Ježiš. Amen. Amen. Ak si sa modlil s nami túto modlitbu, Biblia hovorí, že si zachránený, spasený. Daj Boha na prvé miesto a On ťa vyniesie na tie miesta, o ktorých si aj nesníval. Budeme veľmi radi, ak na náš mail info zavinaš 20 nám napíšeš nejaké tvoje skúsenosti alebo zážitky s touto modlitbou alebo osobne s tvojim životom. Všetky naše ostatné relácie si môžete pozrieť na našich podcastoch, na našich YouTube kanáli alebo na našej novej stránke 20 minutokask Peter, veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a verím tomu, že sa uvidíme aj na budúce a príjmeš pozvanie do nášho štúdia. We will. God bless. Samozrejme, Boh vás požehnaj. A vy máte na pamäti, že najlepšie dni sú stále iba pre zami.